praje, ale nevadí. Aspoň dačo porobíme, takže toto je dobré. Tak. Tak budeme mať lepší pocit potom cez Veľkú noc, že trošku lepšie tu vyzerá to naše mesto. Rukavice si zoberte. Ešte len druhý ročník, ale zapojilo sa do neho veľmi veľa ľudí. Zapojilo sa veľa detí, veľa organizácií, či už športových, spoločenských. A sú to takí nadšenci, ktorí prišli napriek nepriaznivému počasiu a vyzberali pomerne veľa odpadkov. Ukazuje sa, že je čo robiť. Je potrebné sa starať o prostredie okolo nás, pretože všetci tu žijeme a chceme, aby ten náš Vranov bol krajší.